Ahojte, vítajte na mojom kanáli. Ak ste tu noví, tak ja som Luisa a toto video je súčasťou adventného kalendára na mojom kanáli, kde od 1. do 24. decembra dávam video každý deň. Takže ak chcete vidieť viacej videí odo mňa, tak určite dajte odoberať kanál a môžete aj kliknúť ten malý zvonček, aby ste dostali upozornenie, keď dám nové video. Takže dnes, ako ste už mohli vidieť podľa obrázka na tomto videu, vám poviem moje skúsenosti a ako na to a ukážem vám pár fotiek z toho, ako som sa doma prefarbila z červenej farby na blond, na takúto ľadovú blond. Tak ak chcete počuť môj príbeh o tom, ako sa mi to podarilo, tak pozerajte ďalej. Len na začiatok by som vám chcela povedať, že nemám žiadne vzdelanie ako vo vlasoch, ani vo farbách a nie som ani kadernička, ani nič také, čiže určite ak hľadáte nejakú profesionálnu pomoc alebo proste chcete mať profesionálne urobené vlasy, tak radšej choďte do kaderníctva. Ale ak chcete experimentovať doma, tak pre takýto dôvod natáčam toto video. Čiže ak chcete proste si vyskúšať niečo so svojimi vlasmi doma, tak možno vás to inšpiruje. Ja ako sem tam chodím ku kaderničke tak možno raz do roka, ale len jednu mám akože obľúbenú a tá je na Slovensku. A inak hoci kde som išla ku kaderničke, tak proste nemám tú dôveru voči ľuďom, čiže by som, proste nerada chodím ku kaderničkám, čiže z takých dôvodov si radšej farbím vlasy sama, alebo manžel je so mnou už nejaký ten rôčik, tak sa veľmi rýchlo naučil, ako sa farbia vlasy a vlastne celý ten čas mi farbil on vlasy na červeno. A ako uvidíte aj v kuštiku takého videa, tak mi pomáhal aj s touto nádherou. Teda vlastne mi pomáhal s odprataním tej červenej, ako to mám tak nazvať. Mne tiež párkrát nebolo všetko jedno, keď som videla tie všelijaké farby, aké mi vykúkali spod uteráka, keď som zmyla farbu. Takže ako môžete vidieť na tejto fotke, mala som červené, taký s ružovým nádychom vlasy a vlastne do týchto odtieňov som si farbila vlasy už asi od 13 rokov, čiže dosť veľa rokov. A pred možno, 5 rokmi som si raz v Írsku spravila takú očistu na vlasy, kde som si vlastne dala preč všetky farby, všetky tie zbytky farieb, ktoré som mala pod červenou. A použila som Color Before, to dám tiež na obrazovku, aby ste to videli. A dovtedy som akože myslela, že to bolo super. To mi celkom vyťahalo všetky farby, mala som také zlatisté. No a potom som si na to hodila zase červenú a zase som 5 rokov dávala červenú. A posledných pár mesiacov tak ma chytalo, že by som chcela vyskúšať blond, že ako by som vyzerala s ňou a som si proste povedala, že keď teraz nevyskúšam, tak už asi nikdy nebudem mať na to odvahu. Asi pred 3 mesiacmi už som si tak nechávala proste odraz červenú, som si nezafarbila, sa mi vymývala a potom som sa nejak zľakla a som si zase dala červenú. No a po tej už som si nedala ďalšiu červenú. Takže začala som, ukážem vám fotku, ako mi vyzerali vlasy predtým, ako som začala tento celý proces. A to bolo asi možno 2 mesiace, odkedy som si farbila na červeno vlasy. Čiže bolo to povymývané dosť a konce som mala akože celkom blond a mala som aj dosť veľký odraz duš, čiže som si myslela, že bude to ako jahôdka, že to bude jedna malinká a jahôdka a že pôjde to veľmi jednoducho, ale opak bol pravdou.
A začala som s týmto. Je to L'Oreal Hair Color Remover. Čiže je to ako odstraňovač farby. A myslela som si, že to bude to isté ako ten Color Before, ktoré som použila v Írsku predtým. Ale zase som sa mýlila. Toto bolo ako taký, ja ani neviem, bola to jak taká divná suchá pena. Tu bol prášok, čiže v tomto bol prášok a tu bola taká tekutina. A som vliela tú tekutinu do prášku a som to miešala veľmi dlho a teraz ako vidíte, tak je to akože také modrej farby. No a tým pádom, že som mala asi len ako odtiaľ, možno potiaľ, takúže ozaj červenú, tak som si myslela, že jedna fľaštička mi bude stačiť, ale ako tým, že jak sa to vyrobila z toho, jak taká suchá pena, tak bolo s tým veľmi ťažko pracovať a ako manžel mi s tým pomáhal a vôbec sa mu to nepáčilo, bol nervózny, že to ako, jak mi to má dať na celé vlasy, keď nemá toho dosť. Použili sme to celé a nakoľko to vystačilo, tak tam sme to podávali a zvyšok som si povedala, že budem riešiť potom. Tak nechala som to na hlave podľa toho, ako píše tu na asi 40 minút. A potom, keď som to zmyla, tak vám dám fotku, ako som vyzerala. A ako mala som pocit, že absolútne to neurobilo skoro nič. Ako vôbec. Proste neodporúčam to, tak vám to poviem. Radšej si kúpte, keď neviem, či sa dá kúpiť na Slovensku, alebo či sa dá objednať ten Color Before. Tak toto odporúčam, ale L'Oreal ma veľmi sklamal v tomto. Čiže potom som si hľadala na internete, že ako prírodne si odstrániť červené pigmenty z vlasov. A našla som všelijaké možnosti a vlastne bol tam taký jeden myšung veci, ktoré som mala už doma, takže som vyskúšala toto a s tým som si umýla vlasy 4-krát. Čiže zmiešala som ocot, obyčajný ocot a sodu bikarbonu, Head and Shoulders šampónom a pridala som k tomu trošku aj toho umývacieho prostriedku na riady. Tak som to celé proste pomiešala a ja som si s tým 2-krát vydrhla vlasy a trošku to ustúpilo a potom manžel vydrhol a pomotal všetky vlasy tiež 2-krát a vlastne toto som robila ako nie všetko v jeden deň, hej. Čiže odstraňovač farby som použila asi v nedeľu a potom som si drhla vlasy možno v útorok a potom manžel mi drhol vlasy v sobotu druhýkrát. Potom zase v nedeľu manžel mi nafarbil vlasy s touto farbou, tiež od L'Orealu Feria. A je to tá najsvetlejšia farba, akú oni robia, a je to Extreme Platinum. Vlastne sa skladala boli tam 4 veci dnu, bola taká tá veľká flaštička, ako ste videli aj v tom odstraňovači, v ktorej sa to všetko zmieša. Potom v tomto bola ako farba a v takom sačku bol peroxid v prášku. Tak to sa celé pomiešalo a potom ešte štvrté bolo tiež v takej tube, bol akože kondicionér, ktorý mal odstrániť žltú a tie také oranžové a žlté pigmenty z vlasov. Ale musím povedať, že ten kondicionér bol ako ozaj len kondicionér, ako nič, nemal žiadne iné úžasné kvality a úžasné schopnosti, lebo neodstránil nič. Tak zase som si myslela, že jedna farba bude dosť. Keďže už som odtiaľ mala také, že ako blond konce, tak som si myslela, že jedna bude dosť. A akože aj stačila, hej, akože
dobre sa to nejak vypočítalo. Určite môj manžel by bol radšej, keby mal dve, lebo by to tam len mohol nadžabkať a nemusel sa nejak akože kontrolovať, že kde to treba dať. A dám vám zase fotku, ako vyzerali moje vlasy potom. To bolo prvýkrát, čo som taký menší infarkt dostala a trošku mi prišlo nevoľno. Tak a na druhý deň som utekala do obchodu a som kúpila ešte jednu takú istú farbu. A sama som si ju dala na vrch toho západu slnka, čo sa mi vytvoril po prvej aplikácii farby. A pomohlo to dosť, hej. Vlastne vedela som, že proste musím ešte nejaký peroxid dať si na tú hlavu, aby som odstránila zvyšky tej červenej a oranžovej, ktorá sa mi tam vytvorila. Potom som skončila ako Eminem so žltými vlasmi, tak ja som si už obzerala predtým, že ako na to na internete. No neviem proste, aké som mala predstavy, že ako si džabnem tú farbu na vlasy a budem mať také zrazu. Hej, asi to boli moje predstavy. A potom, keď som zistila, že vlastne ako reagujú tie blond farby a som dožltá a že treba vlasy potom vytónovať, takže som si kúpila takýto toner, lebo som čítala najviac som našla o tomto toneri na internete a videla som aj videá tiež na YouTube a sa mi páčili celkom ako im to spravilo vlasy tým dievčatám, tak je to od Vela a Color Charm sa to volá, toner a môj je vo farbe T18 a tá sa volá Lightest Ash Blonde, čiže má to byť taký svetlá popolnatá blond a to som vlastne chcela takú proste do striebor na takú ľadovú ako s tými studenými podtónmi blond. Čiže ten bol v takej malej flaštičke a tam to treba miešať s 20-kou. Neviem presne ako sa povie toto, čo chcem povedať po slovensky. Po anglicky je to developer a po slovensky som našla teraz, že píše vyvíjač. Tak ako toto vlastne znamená, že on jak procesuje s týmto a no proste je to isté ako oni vám dajú v tej flaštičke, čo je v takej farbe, ale ako sa dajú normálne kúpiť tie veľké fľašky toho developeru, tak toto sa mieša 1:2, čiže jedno z toho a 2 z toho developeru. Čiže išla som najprv používať takú naberačku, čo som mala z proteínu zvyšnú a do toho som išla trošku vyliať a potom som to tam vyliala vlastne celé a tak som si odmerala 1:2 a pomiešala som to a tu vám ukážem, ako to vyzeralo, keď som to pomiešala. A taktiež vám aj ukážem, ako som si to nanášala na vlasy a ako som sa zlakla, keď začala proste celú hlavu som mala nejakú sivú, potom svetlo-fialovú, potom tmavo-fialovú, ako bolo to dobrodružstvo. A taktiež to ako riadne chladilo, cez rukavice som cítila, že to proste chladilo a ako nepotrebovala som celkom až to celú tú flaštičku. Ako dožabala som si to celé na vlasy, keď už som to mala zmiešané. Ale ako by mi asi stačilo možno 3/4. A tak čo by som potom robila s tou štvrtinou, asi by som veľa toho nenarobila. Takže som to celé pomiešala. A ešte keď som bola v tom obchode, tak som si chcela kúpiť aj fialový šampón, fialový alebo modrý. Lebo kúpila som jeden v len takom obyčajnom obchode. A tiež, ak nájdem fotku, tak vám dám tú fotku tu a ten bol ako absolútne na nič. On asi ako... Keď som bola v obchode, tak boli tam ostatné flaštičky, ktoré mali z niektorého vytieklo proste a boli zmodrané.
bolo tam vidno, že ako je to modrý šampón, ako bol fialový, hej, tak neviem, že odkiaľ bol to, no, proste musel sa zmeniť bol na modrú. Tak som si myslela, že to bude super, hej, ale keď som to mala v ruke a som si s tým išla umývať vlasy, tak som mala pocit, že ako on len je sfarbený na fialovo a nič ako nerobí. Tak som našla najviac na internete odkazov od Clairol Shimmer Highlights, či Shimmer Light, šampón a kondicionér. Tak som chcela ten kúpiť a keď som bola v obchode, tak už som ho mala v ruke a ako nebol najlacnejší, hej, stále nejakých 18-19 $. Mala som ho v ruke a ešte som sa obzerala a predavačka tam mi hovorí, že či to ako vážne si chcem ten kúpiť. Pozriem, že tá prečo? Tak hej, tak všade na internete píšu, že všetci toto používajú. Že strašne smrdí, že proste je otrasný, že smrdí jak v starobinci a že majú nejaký iný, čo je lepšie vonia a že aj lepšie výsledky z neho sú. Tak to určite chcem ten lepší, nie? A prišla som ku nemu a toto je ten, ktorý ona odporúčila. Sa volá Blonde Brilliance. A tento stal iba $11, čiže to som sa hneď potešila. A ešte som ho nepoužívala zatiaľ, lebo včera som skončila s tým, že som si dala ten toner, ale ako môžete vidieť, tak je síto modrý. A predavačka mi povedala, že ako určite si nemám začať holiť nohy, keď toto si dám na vlasy, lebo skončím s modrými vlasmi. Že ozaj treba počúvať, čo tu napíšu, že 3 až 5 minút sa to má mať len na hlave. A hej, lebo proste vlastne tie vlasy môžu už všelijak zreagovať, môžete skončiť s modrými fialovými vlasmi, takže keď chcete ako tak až experimentovať, tak áno. No, a čiže takto som sa dostala ku tejto farbe, ktorú mám teraz. Ako treba si na to zvyknúť proste. Od minulého týždňa, čo som chodila s všelijakými farbami, s peroxidovými a žltými a neviem jakými, tak stále som sa nastrašila samu seba v zrkadle, keď som niekde prešla okolo skla alebo zrkadla a som videla zrazu tú nejakú blond alebo žltú, tak som až podskočila, že čo to tam je. A no tak to treba si zvyknúť, tak jasné, že keď som mala toľké roky červený a som zvyknutá stále sa vidieť seba v zrkadle s červenými vlasmi, tak bude to také divné chvíľu. Ale tak pomaly si na to trošku zvykám. Už som sa rozhodla, že ako nezostanem pri blond, určite sa vrátim naspäť do červenej, lebo aj všetci zatiaľ, čo ma videli, tak hovoria, že viacej mi išla červená. A akože aj ja si to myslím, ale chcem sa trošku pobaviť s týmito vlasmi, ktoré teraz som si vytvorila a možno, že si dám nejaké farebné konce alebo čo, možno použijem tú zelenú, ktorú ste videli v predošlom nákupnom videu, možno fialovú alebo nejakú, neviem, a možno aj všetky vystriedam a potom sa vrátim naspäť na červenú. No ešte raz vám pripomeniem, že toto nie sú žiadne, ako už ste to aj videli podľa toho, ako som vám to teraz predviedla celé, že toto neboli žiadne profesionálne rady, takže iba ak chcete experimentovať, tak by som vám odporúčila ísť mojou cestou, ale inak radšej choďte ku kaderničke, lebo ak máte ako veľmi v dobrej forme vlasy, že vám nevypadajú po prvom nanose peroxidu, tak môžete to vyskúšať doma, ale inak by som išla radšej ku kaderničke, aby ste nedopadli veľmi zle, lebo ako všetky ženy sme také, že sme zaťažené na svoje vlasy a keď niečo sa im stane, na čo nie sme zvyknuté, ako aj keď idete si dať ostrihať vlasy a vám ostrihnú príliš veľa, tak dosť vás to vezme, si myslím, lebo mi sa to stalo už v minulosti a
trvalo by pár dní, kým ako som sa cez to preniesla. Takže s rozvahou premyslite si to najprv a potom až konajte. Lebo ako som povedala, tak aj mne to trvalo dosť dlho, kým som si to celé premyslela. A vlastne album tie farby som už riešila už až keď už bolo neskoro. Nie, že neskoro, ale keď už bol ako najvyšší čas. Ak chcete vyjadriť svoj názor dole v komentároch, tak kľudne poprosila by som vás, aby to bolo v pozitívnych slovách. A viete, treba byť milý, čiže ak sa vám to nepáči, tak asi radšej si to nechajte pre seba, si myslím. A ak mi chcete poradiť, že akej farby si mám dať konce, tak kľudne mi dajte vedieť dole tiež v komentároch. A ak ste sa inšpirovali v tomto videu, alebo ak sa vám páči táto farba, tak určite mi dajte palec hore. Nájdete ma aj na týchto sociálnych sieťach a nezabudnite dať odoberať môj kanál, aby ste sa mohli zúčastniť tej vianočnej súťaže, ktorá teraz prebieha na mojom kanáli. A link ku nej bude taktiež dole. Vám ďakujem veľmi pekne za zhliadnutie a uvidím sa s vami zajtra. Majte sa!